Nie, nebojte sa, nebudem vás prevádzať touto reláciou, len som si uzurpoval právo prvého vydania. Ani nie kvôli tomu, že je to prvé vydanie, ale hlavne kvôli aktuálnosti. Vy, čo sledujete našu televíziu pravidelne, tak viete, že minulý týždeň sme oslávili okrúhle 10. výročie od začiatku vysielania. No a ja práve do tejto prvej relácie, do tohto prvého vydania som zaradil materiál, ktorý nie je ani tak historicky vzácny, ani vzdialený, je len spred 9 rokov, ale o to aktuálnejší, pretože ide o záznam prvých osláv, teda prvého výročia od začiatku vysielania našej televízie. Takže pekne sa posaďte a nasledujúcich 15 minút príjemnú pohodu. Áno, sledujem. Čo sa vám na ne páči? Všetko. Aj sa vám niečo nepáči? No ani nie. Niekedy mi vadí, že dlho to trvá, kým prejde celý text. Dneska sme taký ponáhlaní, ale všetko to v pohode. Už jeden rok vám nepretržite prinášame aktuálne informácie zo Žarnovice a okolia. Áno, ani mne sa to nechce veriť, že už uplynul jeden rok. Presne 19. marca 2006 o 18. sme to spustili. A vyzeralo to asi takto. Som veľmi rada a je mi veľkou cťou, že som mohla pri otvorení televízie Panorama a som hrdá, že som občankou tohto mesta. Chcel by som vlastne na tomto mieste v tejto chvíli poďakovať všetkým, ktorí akoukoľvek formou a množstvom sa pričinili o to, že tento teda môj sen a že teda dávno sa má tú svoju televíziu, že sa teda naplnil. No a už stačí len to a ja teda poprosím Vierku, Miss 2005 Slovenska nepoštujúcich, aby to teda prestrihla a spustila to vysielanie. Som hovorím tomu ráda človeku až tak, nie že nechce sa veriť, chce sa mi to veriť, som rád, že je to realita, ale v tom slova zmysle, že v podstate ozaj nadšiť jedného človeka to dokázalo spraviť. Ozaj, tá naša malinká pomoc, to bolo úplne nič. Pán primátor, vznikla u nás, dnes sa spúšťa vysielanie novej lokálnej televízii Panoráma. Podľa vás bude to mať nejaké pozitíva pre naše mesto? Ak áno, tak aké? No v prvom rade chcem poďakovať všetkým tým, ktorí sa zaslúžili o to, aby takáto lokálna televízia v Žarnovici začala fungovať. Som toho názoru, jednoznačne pozitívum takéto vysielanie bude mať. Je tak trošku na škodu veci a snáď minulosti, že ten káblový rozvod je viac menej len v sídliskovej časti nášho mesta. V tej tzv. Starej časti mesta bohužiaľ káblové rozvody sa nenachádzajú. Takže približne len polovica obyvateľov našej Žarnovice bude mať možnosť sa so záujmom určite stretnúť so všetkým tým, čo táto televízia bude ponúkať. A neplánujete s rozšírením káblového rozvodu v našom meste? No keby som dnes mal tak spontánne zareagovať, tak by som povedal, áno, plánujeme. Určite myslím si, že je to trošku na také zváženie, lebo je to o financiách. Mesto Žarnovica má isté ekonomické danosti, ktoré vyplývajú z toho, že sa nachádzame v Banskobystrickom kraji, že máme takú a takú mieru nezamestnanosti, že sem prichádzajú, respektíve neprichádzajú investori. Ale myslím si, že do budúcnosti určite s možným rozširovaním káblovej televízie sa bude v našom meste dať rátať, a to spôsobom na etapy. To znamená určite nie celú zostávajúcu časť naraz robiť, ale postupne ísť trebárs po jednotlivých uliciach alebo jednotlivých štvrtiach. A takto by sa snáď v priebehu niekoľkých rokov tento káblový rozvod mohol dostať aj do tých domácností, kde dnes bohužiaľ ešte nemajú. Aká bude programová štruktúra novej televízie? No, možno niektorých sklamem, lebo keď sa povie televízia, tak každý si predstaví nejaké filmy, seriály, dokumenty, zábavu, ale lokálna televízia je vyslovene len o informáciách, o spravodajstve. Takže týmto smerom sa ideme uberať aj
podcastmi a teda budeme vysielať zo začiatku len v písanej podobe, budeme vysielať práve tieto informácie priamo o dianí, čo sa teda má diať alebo čo sa udialo na pôde Žarnovice, ale teda aj blízkeho okolia. No a preto by som to nenazval televíziou, ale skôr ako informačným kanálom. Takže pani Tillerová, ja sa vás chcem opýtať, ako oddelenie kultúry bude pomáhať tejto novej mladej televízii? No, v prvom rade by som chcela televízii zaželať veľa úspechov, nech sa im darí. Som rada, že to na pôde mesta bude fungovať. A ako im budeme pomáhať? No, budeme hlavne my veľmi radi, keď budeme môcť propagovať svoje akcie a že sa skôr dostanú k našim občanom, pretože propagovať to len plagátikmi, letákmi alebo rozhlasom je málo. Je to aj pre nás, myslím, uľahčená robota, takže som veľmi rada. Televízia Panorama, prajem veľa síl a nápadov, ale aj prajem veľa divákov ako tohto mesta Žarnovica a v okolí, sledovali jej televíznosť. No ja by som jej chcel zaželať, nech je silná, nech je tvorivá, nech je úspešná a nech nám dlho, dlho vydrží. Počas tohto roka sme prešli a odskúšali sme si snáď všetko. 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Zažili sme dvoje voľby. Vyspovedali sme okolo 160 ľudí. Napokon pripomeňme si aspoň tých najprominentnejších. UKND zdraví všetkých divákov TV Panorama. Zdravím všetkých divákov vašej televízie. Takže všetkých divákov televízie Panorama pozdravuje Peťo Cmorík, majte sa dobre. Želám vám, aby vaša práca bola zmysluplná. Tak vám prajem televízia Panorama veľa šťastia, veľa lásky, veľa Božieho požehnania. Všetkých divákov televízie Panorama srdečne pozdravujem, želám veľa zdravia, šťastia a lásky. Pozdravujem všetkých divákov televízie Panorama. Zdravím diváky Panorámy a přeji, aby nad nima příroda nebo Pán Bůh držel ruku. My zdravíme všetkých divákov televízie Panorama. Nech máte takú televíziu, akú budete chcieť. Dovolte, aby som má televíziu Panorama čo najsrdečnejšie pozdravil, samozrejme aj hlavne divákov. Pozdravím všetkých divákov televízie Panorama. Srdečne pozdravujem televíziu Panorama. Čaute, my sme Twins a zdravíme všetkých divákov televízie Panorama v Žarnovici. Za tých 365 dní nepretržitého vysielania až na malé výpadky, ktoré ale neboli zapríčinené našim zariadením, sme sa venovali desiatkam malých, ale aj veľkých kauz. Spomeňme si napríklad zosuv pôdy na Lukavici, hromadný úhyn rýb na reviskom Podzámči. Venovali sme sa psom na sídlisku Kotolni či ihriskám. Prinášali sme vám aj niekoľkokrát denne nové informácie o pátraní po nebezpečných zločincoch Petluša a Rosíka. Boli sme to práve my, ako prví, od koho ste sa dozvedeli výsledky volieb. A zase sme to len my, ktorí sa snažia nájsť odpovede za vás a riešiť vaše krivdy a újmy. Ale poďme ďalej. Prianím niekoľkých našich divákov bolo pozrieť sa za kulisy tejto televízie. Kto a čo stojí za týmto vysielaním? Samotné štúdio je naplnené množstvom výpočtovej techniky, záložných zdrojov, monitorov, televízorov, mixážnych a strihových pultov, mikrofónov a kamier. Celé vysielanie je automaticky digitálne odbavované cez počítač bez nutnosti zásahu človeka. Iné počítače zase slúžia na prípravu príspevkov a strihu obrazu a zvuku. Ale toto všetko by bola len mŕtva technika bez ľudí, ktorí jej dávajú funkčný význam a nášmu vysielaniu dušu. V našej televízii pracujú prevažne externe, okrem mňa ďalší štyria ľudia. S tými, ktorých ľavé ucho a pravú ruku pravidelne vydávate na obrazovke, je to naša moderátorka Ivka Danihelová, ktorá okrem toho, že pracuje pre nás, ju môžete občas vidieť aj na javiskách pri uvádzaní rôznych, hlavne detských kultúrnych show.
ale v neposlednom rade pracuje ako sekretárka riaditeľa. Druhá naša moderátorka a speakerka, ktorej hlas hlavne počúvate v poslednej dobe pri reklamách, je Euka Feldzamová. Takisto ju mnohí odmala poznáte zo Žarnovického javiska, kedy uvádzala mnoho zábavných vystúpení a neskôr aj známe akcie ako mini playback show. Euka s rodinou by asi z našich honorárov nevyžila a preto pracuje ako učiteľka na základnej škole. Tretím členom nášho televízneho tímu je mladý a šikovný kameraman Peter Treščák, ktorý sa momentálne pripravuje na štúdium na Vysokej škole muzických umení odbor kamera. Tomuto zatiaľ koníčku sa venuje už druhým rokom. No a posledným členom nášho tímu je redaktor, najdôležitejší človek, musím to tak povedať, pretože je to moja manželka Karin Haringová, ktorá sa stará o celé vysielanie, píše, zháňa a zhrňa všetky informácie. Dalo by sa povedať, že všetko, čo je na obrazovke statické, je jej práca. No a všetky ostatné práce zostali na mňa. Od strihača, kameramana, režiséra celého vysielania až po manažéra televízie. Je až neuveriteľné, koľko informácií za ten rok prešlo cez Panorámu k vám. Tak napríklad odvysielali sme okolo stovky správ, 160 oznamov, zhruba taký istý počet rozhovorov, 290 policajných správ, 110 športových správ a výsledkov, 180 inzerátov, 20 správ z kultúry a okolo stovky receptov. Samozrejme, všetky tieto čísla sú zaokrúhlené na desiatky. To všetko sú informácie, o ktoré by ste nebyť Panorámy boli ukrátení. A čo nám prajete vy, diváci? No, tak nech sa len dobre rozkvitávam, viac záujemcov, aby mali. Nech sa vám darí. Tak všetko dobré prajem televízii Panoráma, fungujúcej v Žarnovici. Veľa zdravia, šťastia, lásky a veľa úspechov. Tak veľmi pekne gratulujem televízii Panoráma prvému výročiu a nech sa jej darí tak, ako sa jej doteraz darilo a možno ešte lepšie. No k tomu prvému roku veľa zdravia, šťastia, aby sa ďalej darilo v tejto televízii, sem tam si aj pozriem. No čo by som chcela zaželať vašej televízii? No všetko najlepšie ku ďalším rokom a aby ste prinášali také dobré informácie, ako prinášate doteraz. Tak zaželáme vám hodne úspechov v práci, aby sa vám darilo, hodne dobrých nápadov. A neviem, aby ste sa rozširovali čím ďalej a robili tú radosť ľuďom. Všetko najlepšie ku prvému výročiu, no tohto televízie Panoráma. A aby ste mali veľa ľudí. Takže ja televízii Panoráma prajem všetko dobré k výročiu, hlavne veľa, veľa sledovateľov, divákov a veľa priaznivcov. Televízii Panoráma k ročnému výročiu vám prajem veľa úspechov, veľkú sledovanosť, aby sa vám darilo aspoň tak ako teraz. Prajem televízii Panoráma všetko dobré k tomu prvému výročiu, hlavne veľa sledovanosti a aby príspevky, ktoré sú v televízii, boli vhodné a také, aby upútali vlastne televíznych divákov, alebo teda divákov v Žarnovici. Dovolte mi pri prvých narodeninách, dá sa povedať, našej televízie Panoráma zablahoželať jej k tomuto výročiu, zaželať jej do budúcna veľa tvorivých nápadov, množstvo dobrých informácií pre našich obyvateľov, samozrejme s mierou správnou citu pre objektívnosť a spravodlivosť týchto informácií, tak aby naďalej aktívne vstupovala do života našich obyvateľov a umožňovala im získavať čo najviac informácií o verejnom živote, o tom, čo nás trápi, kde sú najpalčivejšie problémy nášho verejného života mesta Žarnovica. Pokiaľ toto moje želanie a prianie sa bude dariť naplňať tvorcom tejto televízie Panoráma, tak si myslím, že nemusíme mať obavy, aby sme sa stretávali pri takýchto výročiach možno ďalších 50 rokov. Ešte raz všetko dobré želám tvorcom, realizátorom vysielania televízie Panoráma
a aj našim obyvateľom pri sledovaní jej programov. Už jeden rok vám nepretržite prinášame aktuálne informácie zo Žarnovice a okolia. Naša upútavka sarkasticky poznamenáva, že sme najlepšia televízia v Žarnovici, aj vďaka vám. Píšte nám, kritizujte nás a my sa naozaj zlepšíme. Dovidenia. Za seba aj za svojich muzikantov gratulujem k narodeninám televízii Panoráma a želám jej veľa dobrej muziky a veľa dobrých hostí a veľa dobrých divákov.